Niekto vníma Sonnyho Hayesa ako nulu, čo býva v dodávke. Ako hazardného hráča, čo zmeškal šancu. Premárnený talent. Ale ja vidím príležitosť. Môj nováčik je fenomenálny. Ale je mladý. Ty plus on. Bum! A mám tým. Kedy si naposledy vyhral? V nedeľu, Daytonu. Oh, prepáč. Myslel som Formulu 1. No, ty prepáč. Potom tak ako ty. Ten nový chlap je starý a strašný kretén, ale rýchly. Keby ste mali vyjadriť konštruktívnu kritiku, čo by to bolo? Nebuď taký idiot. debil. To bolo konštruktívne. Wow. Vyhral si niečo? Na tej trati je ďalších 20 jazdcov. Myslíš, že nás rešpektujú? Že vraj Sonny Hayes je už za Zenitom. No nikdy ho nedosiahol. Aj keby tá jazda mala byť moja posledná, tak to beriem, jasné? Kedykoľvek. To, čo ti ponúkam, je voľné miesto vo Formule 1. To jediné, kde môžeš povedať, ak vyhráš, že si absolútne najlepší na svete.